Yeah, yeah, yeah. Vychádza legendárna crew, 6 za jeden tým. Áno, stále sme tu. Yeah. Dnes večer vám zábavu hráme, dnes večer vám zábavu hráme, hej. Všetci ľudia sa tu radujú, všetci ľudia sa tu radujú, že vám hrajú chlapci kmeťoví. What is love? Baby, don't hurt me no more. Baby, don't hurt me no more. What is love? Milovaná, ty si moja druhá krstná mama. Keď ma všetci opustili v žiali, sami sme zostali. Keď ma všetci opustili v žiali, sami sme zostali. Svet je krásny zadok a záleží od vkusu. Či dáš na ňo pusu,
či nakopneš od hnusu. Svet je krásny zadok v napínavých džínsach a s nami sa hojda v sexy rytme Freuda. Svet je veľký zadok, rozdelený na dve, každá polovica tvrdí, že tá druhá smrdí. Ale svet je krásny zadok, všetko na ňom sedí, na ňom nalepené oči celej triedy. To je náš jedinečnej, neskutečnej, výjimečnej, no náš auťák. Tam tomu závodí motor a zářivej leskuje. Ať koukaj, jo, ať koukaj. V dálnici to lečí, jak mámivej bleskuje. Má to dvě vany a dveře vyklepaný. Jako blesky kulový, všechny holky uloví. Má vzadu měkkej sic, co chceš holka kláce víc než ten auťák. Open Gangnam Style. Sexy lady. Open Gangnam Style. Sexy lady. Open Gangnam Style.